pánovi Serenčovi. Ešte predtým, než predstavím Rasteka Andru s ďalšou básňou, poprosím vás, chcel by som vám predstaviť našu slávnu štvorku, ja ju tak nazývam medzi nami. Mladí ľudia, vy asi nevidíte, tu sú novinári, vidíte ich 1, 2, 3, 4. Vystúpil človek, 58-ročný, pán Ladislav Serenča z Košíc. Ich ani len nenapadlo zapnúť si svoje prehrávače a poškodiť si svoju pásku. Ich ani len nenapadlo, aby takisto ako tieto médiá a ich zamestnancov nezaujíma bežný život, život obyčajných ľudí, tak nezaujíma náš obyčajný život ani politikov a hanba médiám! Šetrite si pásku, bude smotánka, odporúčim vám. Šetrite si pásku, vás bežní ľudia nikdy nezaujímali. Nikdy živote, ani nikdy život vás zaujímať nebudú. Otočte sa aj prentom, si to obyčajné zemi. Kúsok hanby nemajú títo ľudia a ich chlebodárci. Poprosím Rastislava Kandru s básňou. Blažená Krivošíková, ten svoj čas. Životu sa nemôžno otočiť chrbtom. Treba sa ho chopiť rozumom a ísť. Za trochu lásky zameniť nenávisť a hľadať potešenie v odpúšťaní. Pokľaknúť a poprosiť, keď je zle. Nešomrať, nepľúvať slova oplzlé. Postaviť sa proti krivde a útlaku. Zápasiť aj s 9-hlavým drakom, silou, vôľou i Dávidovým prakom. Treba sa pýtať, ak nevieme, prečo niektoré veci nesmieme a iní môžu. Alebo je to len výmysel niečí, ak sa to nášmu svedomiu prieči. Treba kričať a neumývať cudziu špinu, ale chrániť rodinu i domovinu. Veď sme na svete iba raz, tak prežijme dôstojne ten svoj čas. Potlesk pre Rastislava Kandru. A takisto poprosím potlesk pre našu slávnu štvorku, ktorá opäť nechala bežať svoje nahrávače. Nech sa páči. Ja vám poviem, prečo oni, tieto médiá i chlebodárci nechcú, aby bol zaznamenaný tento kultúrno-spoločenský program, pretože viete, extrémisti, ktorí hrajú na gitaru a recitujú básne, to by sa už nepredávalo v médiách, viete? To nie? Ja poviem, teraz by sme mali odzvoniť nie totalitnému režimu, ale médiám, pretože to, čo sa deje s dnešnou spoločnosťou, majú na svedomí hlavne oni a ich chlebodárci, ktorí zapredávajú cez tie obrazovky mladé duše, zapredávajú všetku lásku, ktorá medzi mladými ľuďmi prirodzene jestuje a zamieňajú za násilie, sex a drogy. Hanba! 17. november 2009 by mal byť bojom proti takému nehanebnému svinstvu, aké poriadajú už 20 rokov komerčné médiá. Tam by mal byť 17. november 2009.